Raňák pomáha útočníkom. Opäť to isté, ale z ľavej strany Lindner. Lindner sa obtočil okolo bránky a vystrelil. Ešte je tam gól! Je to tak. Čiernik v druhej tretine, druhý gól. Jeho tretina v šampionáte. Ivan Čiernik, nitriansky rodák, sa začína presadzovať a najmä tým spôsobom, ktorý mu je najvlastnejší. A znova to bolo z tesnej blízkosti spred bránky. Pohotovo po strele od Lindnera doráža. Puk sa síce odrazil von, ale to bolo od tej strednej konštrukčnej žrtky. Ivan Čiernik, najlepší strelec domáceho kolínskeho tímu a už pomaličky stáva najlepším strelcom našej reprezentácie. Aj tu na šampionáte, nielen tými 3 gólmi, ale čo sa týka